No pridaj mu. Ty kokos, to ide dobre, ne? Pridaj mu. Jemne, jemne. Dobre, dosť, ne? Odfud nás. Počkaj, že... Keď to má... Dáte mi pred pávnikom. Jemne, to nemôžeš tak, to má ťah jak svinia. Ešte kút? Jemne. A som myslel, že fotku, vieš, aby bolo... No už to horí. Fotku som chcel, Honzik. A neviem, jestli tady to umí fotit. Lepšie. Dobre, dosť. Op. Dobre, dosť. To vás rozdúchali už. A fotku dať ešte s kamerou. Ako... Ideš, jemnejší. A už len lietaj. Asi mali zjazd dopredu, Peťo. Pozor na tieto dreva. Tu. No, choď dopredu, vieš, ešte 10 krokov. Ľavú tlač. No. A proti vetru leď. A keď budeš otáčať, tak len od svahu. Tak, tak. Akože doľava alebo doprava. Nie na svah. Pravú daj, pravú, pravú, pravú. Keby dačo, tak pridaj si motor. A leď proti vetru rovno. Pridaj motor a doprava. Ľavú, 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 ľavú. Nesmieš zaletieť za stromy. Ľavú. A pristávať budeš stade, hej? S týmto sa dá aj fotiť, či nič moc fotky? S citom. Doľava, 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 doľava. Kde ideš? Nie, že ťa na strom odfúkne. Neviem, či nezačne pršať, chlapi. Bo tam už prší. To príde sem. Ideme zjesť tie krydelka. Ľavú tož, ľavú, ľavú, ľavú tož, do tožo. No čo, ideme pristáť? Ideme dojesť tie krydelka, lebo my zmokneme, Peťo. Ľavú, kde ideš? Jak dobré, keď nad hlavou mi tu lieta. A choď kus dole, nižší. Potlač ho. A nie tak veľmi. To není Trojan. Nie, sklopíš krídla. Tož ho už, čo robíš? Ešte na stromy budeme loziť bázme. Taký nálet neurobíš, Peťo? Aký bočný, však presne ti fúka pekne. Na svah. Toto je to, čo sme chceli. To je ten vietor. No. Keby si nižšie letal, a ešte to krajšie. Vidíš, on keď má minimum, tak padá po krídle. Od teba. Teraz je na teba. Čo robíš, kde si? Ľavú a do toho čo? Pravú, ľavú, tak. Ja ani nekamerujem, bo ak vidím, čo ty robíš, doľava tam máš dravca hore.
Ale lietaj viac dopredu, nie tuto nad nami.